V nasledujúcom príspevku sa teraz dozviete niečo o histórii Talibanu. Afgánske vládne hnutie Taliban sformovali islamskí učenci. Svoje korene má nielen v Afganistane, ale aj v Pakistane. Do povedomia svetovej verejnosti sa dostal v roku 1990. Ozbrojenú ochranu konvoja smerujúceho do Strednej Ázie. Cesta Talibanu k moci sa završila v septembri 1996, keď obsadili Kábul. Taliban si čoskoro získal náklonnosť časti Afgáncov, ukončil vojnu so Sovietským zväzom, vysporiadal sa s korupciou a začal oživovať oslabenú ekonomiku krajiny. Taliban v súčasnosti kontroluje 90% územia Afganistanu. Hnutie otvorene vyhlasuje, že jeho cieľom je vytvoriť najčistejší islamský štát na svete. Obyvateľom zakázal sledovať televíziu a počúvať zahraničnú hudbu. Dievčatá nesmú navštevovať školy a ženy môžu pracovať len v domácnosti. V snahe potlačiť kriminalitu hnutie zaviedlo verejné popravy. Smrť hrozí každému Afgáncovi, ktorý by chcel prestúpiť na inú vieru. Afganistan patrí medzi najväčších výrobcov ópia, hoci Taliban vyhlasuje, že zastavil jeho výrobu. Vodcom hnutia je Mullah Muhammad Omar, známy ako duchovný vodca viery. V Kábule ho videli iba raz, združuje sa takmer výlučne v Kandaháre na juhu Afganistanu. Na úrade vlády práve v týchto chvíľach rokuje prezident Rudolf Schuster so slovenským premiérom Mikulášom Dzurindom a s predsedom vlády Jozefom Migašom. Tlačová konferencia sa očakáva o 20.30. My ju prinesieme pre...